Ahojte ľudia, mám tu prvú krabicu a ukážem vám, že čo som dostala od mojich kamarátov. Vadí mi tu trocha. Takže ideme otvárať. Toto vám ukážem až na konci. Tak, mám tu takúto členku od kamarátky Timej. Toto si budem dovoliť. Potom tu mám takéto. Ideme to rozbaviť. Som si to rozbalila. Tu mám takéto. Tak už to mám rozbalené, tak mám tu takéto pekné, krásne. To ja si neviem na čo. Potom tu mám takúto reťazku peknú. Potom tu mám takúto krásnu reťazku. Potom tu mám takúto istú reťazku peknú. Ideme ďalej. Mám takéto náramky. To si ešte zatiaľ nebudem rozbávať. Ďalšie náušnice. Ďalšie náramky a toto. Tu mám takýto gel na vlasy, ktorý, keď spravíte toto, vám bude držať vlasy, aby vám neišli do očí. Takže toto je veľmi dobré a užitočné. Potom tu mám ďalšiu masku. Krásny štepec na vlasy, akorát na mňa, od mojej kamarátky Sarky. Ďalšia maska od Evy. Sarky, nálepky Babu. Gumičky od Timej, ďalšie od Vicky sa mi zdá, od Sarky. Labela sú veľmi dobré. Ďalšie labela. Ďalšie, posledné. Tu máme takúto krásnu masku. Aj ty máš samozrejme masky. Oj. A toto. Ďakujem veľmi pekne s kamarátkám za darčeky. A keď vidíte toto video, tak ahojte. Ďakujem vám. Teraz som takáto celá s náramkami, tak čaute. Od kamarátky Sarky. Ahojte.